Jedna zem, jedna rodina, jedna budúcnosť. Summit G20 v roku 2023 predstavuje a diskutuje o význame. Jedna zem, jedna rodina, jedna budúcnosť. Je to možné? Áno, je to 100% možné. Je to tretí krok. Prvým krokom je jeden svet, jedna armáda, druhým krokom je jeden svet, jedna krajina. Po vytvorení jedného sveta, jednej vojenskej organizácie v UNO, všetky hranice krajiny s 10% obrannými silami a fondmi sú pod kontrolou Svetovej centrálnej armády. To je viac než dostatočné na udržanie všetkých hraníc krajiny. 90% obranných prostriedkov a síl je presunutých na záchranu projektu Rainwater. Takže žiadne vojny. Len mier, mier, mier. Povaha Zeme dokáže prispôsobiť súčasné a budúce prichádzajúce obyvateľstvo. Sú na to spôsoby. S pomocou a pokynmi Organizácie spojených národov sa postaví 1 milión centier na každých 1000 ubytovacích zariadení. Všetky centrá majú solárne kuchyne, zelenú a obnoviteľnú energiu, zdravotnú starostlivosť, vzdelávanie a ihriská. Na záchranu projektu dažďovej vody budú postavené maximálne priehrady, mini priehrady, kontrolné priehrady. Bude vybudovaných viac ako 1 milión jazier silných ako mini priehrady a prepojené s riekami. Bez roamingu si každý môže zaobstarať svoju prácu a základné potreby. Čistý vzduch a voda, pohodlné bývanie, príjemné jedlo ako naše potreby až do konca života. Teraz sa globálne otepľovanie automaticky zníži podľa našich potrieb. Ak niekto fyzicky a duševne dospeje, okamžite sa uzavrie manželstvo. Všetci budú žiť s pármi. Na zabezpečenie základných potrieb stačí každému odpracovať 1500 hodín ročne. Teraz majú všetci obrovské množstvo voľného času myslieť a konať, zachytiť aj. Ak sa chcete dozvedieť viac o nich, prejdite na epizódu Adhybar 1 až 6 na YouTube. Spolu 10 minút v 40 jazykoch. Keď túto administratívu napravíme, bude pokračovať generácie spolu. Aby sme dosiahli tento úspech, mali by sme predložiť svoju modlitbu príslušným vládam. Otvorte si webovú stránku www.1svet1vojenská.com a pripojte sa zadarmo. Po získaní registračného čísla predstavte svojich príbuzných a ostatných. Vážení korešpondenti, vedúci inštitúcií, učitelia a študenti, práca je vaša. Dostávate veľmi dobrú šancu vykonať tieto zmeny. Pripojte sa najprv k vedúcemu inštitúcie, potom k učiteľom a ďalším študentom. Študenti predstavujú každý viac ako 10 členov pod svojim registračným číslom. Každých 500 až 1000 študentov v inštitúcii sa môže pripojiť k 11111 členom. Ak chcete zachrániť Zem a ľudí, urobte to čo najrýchlejšie. Tieto dobré skutky sú veľmi užitočné pre váš úspech v posledný súdny deň, aby ste získali raj. S pozdravom PMJF, LN, Agila Ulaga Adhybar Samraya Adibsi Samrat Eshoga Chakravarti, Raja Cholen. Od roku 1981 medzinárodný člen Lions Clubs. Od roku 2007 predsedníčka okresu jednej svetovej rodiny. Vidíme sa, priatelia. Ďakujem.